to takto ako pevné v podstate. Uh-huh. Keby to bolo len takto, vykrúca sa to, tak sa točí celá rúra. Jasné, áno. Uh-huh. Ešte není finish, ešte nie. Ja chápem, že ešte není finish. O, teším sa, že dnes od 27. mája mám namontovanú záhradnú točku, záhradný ventil. Tuto na tejto strane fary. Super! Dobre. A v tento istý deň, 27. mája, mám opravený tento ventil. Ten už tu bol, ale voda trošku pretekala. Sem kvap, tam kvap, až kvapkala celkom dosť. Takže je aj táto vodička. Dobre. Chce to ešte niečo a to predĺžiť. Takže tak.